plakať však. Ale mami, tak ty spomínaš. Pamätáš, mami, keď ma v nemocnici pleskli po zadečku a ty si počula môj plač? Vážený súdruh riaditeľ, milí kolegovia, vážení rodičia. Dovolte mi, aby som v tento slávnostný okamžik sa prihovorila žiakom svojej triedy. Milí maturanti, pamätáte sa ešte na naše prvé stretnutie? Na ten 1. september, keď som prišla medzi vás ako nastávajúca triedna. Vlastne to nie je ani tak dávno. Vtedy ste boli pre mňa úplne prázdnou množinou, ktorá sa postupne začala zaplňať vašimi vedomosťami, vlastnosťami, snažením. A tak dnes predo mnou defiluje čo meno, to človek. Človek s dobrými i zlými vlastnosťami, človek pripravený veriť, že stužka, čo dnes dostane, ho prevedie cez jedno z prvých životných úskalí. Človek, ktorý verí, že mu na ceste životom nikdy nezhasne plamienok, čo svieti na ceste k lepšiemu zajtrajšku. A treba začať hneď. Učiť sa treba nie len pre školu, ale učiť sa treba i žiť. Kým žijeme, učíme sa, ako žiť. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, či nežijete len pre svoje úspechy, radosti, šťastie? Možno to nie je ani tak dávno, ale nežijeme už v dobe, keď si ľudia prádli za životný cieľ, zarobiť na chlieb pre seba a svoju rodinu. Keď by mladí ľudia plní ambícií boli aspoň tak radi, ako vy, stáli s pripnutou zelenou stihou. Čo teda? Recept na šťastie vám nedám, ale môžem vám poradiť, kde ho nenájdete. V pohodlí, lenivosti a egoizme. Keď budem dnes pripíjať na vaše zdravie a úspechy, budem vám, vašim rodičom i sebe prijať, aby ste svoje osobné šťastie našli v šťastí svojich blízkych, rozumných, no nie necitlivých ľudí, a aby zajtrajšok, ktorý budete pripravovať ďalšej generácii, bol ešte krajší. Alžbeta Šišková. Brinzová. Jana Šinálová.
Dana Bakošová, Vladimír Fabšo, Erika Kubíková, Slavomír Pietka, Andrea Žideková, Miroslav Kemka, Anna Ryšiaňová, Milan Preko, Vanda Krčíková, Jaroslav Gustiňák, Mária Podstrelená,
Miloš Kováč, Božena Matejčíková, Tibor Frátrik, Renáta Kizeková, Peter Berec, Viera Pícová, Juraj Krajmer, Mária Smatanová, Michal Habarda, Eva Zviková, Kamil Javorka, Simona Kantoríková, Roman Kacian,
Pred chvíľou ste nás prijali medzi vás, dospelých, a priknutím zelenej stužky sa ukončilo ďalšie obdobie nášho života. Ale pamätáte sa? Posledný list prázdnin sa otrhol a kalendár ukazoval 1. september 1984. Ručičky života sa posunuli a 28 detských, trošku nesmelých a trošku ustráchaných tvárí stálo pred veľkou školou. V tej chvíli sme si všetci uvedomili, že nás už viac nikto nebude držať za ruku. Vedeli sme, že nesmieme sklamať, že musíme preukázať všetko dobré, čo ste do nás vložili. Boli sme presvedčení, že nám vy, otec a mama, veríte. Začal sa pre nás nový život. Odrazu nám vykali a na naše ešte detské pestvá bola odpoveď: to ste stredoškoláci. Vieme, že ste s nami neboli vždy spokojní. Mnohokrát sme vás i sklamali. Dnes už vieme, že aj keď ste nás niekedy potrestali, aj keď ste niekedy zvyšovali hlas, vždy ste to s nami mysleli dobré. Kto by dnes počítal, koľko hodín svojho vlastného života ste nám vy všetci venovali? Kto zmeria úsilie, ktoré ste venovali na to, aby sme si z vyučovania odviezli čo najviac? Kalendár strácal ďalšie a ďalšie listy. Ani sme si neuvedomili, ako to všetko ubehlo. Neúprosné ručičky života sa opäť posunuli a my pred vami opäť stojíme. Možno znova trošku ustráchaní a trošku nesmelí, ale predsa tu už nie sú tie tváre pred 4 rokov. Sú to takmer dospelí mladí ľudia, ktorí si pomaly hľadajú svoje vlastné miesto v živote. Nebyť citlivého prístupu vás, otec a mama. Nebyť namáhavej práce vás, súdruhov profesorov a profesoriek. Nikdy by sme neboli tým, čím sme. O niekoľko dní si sadneme za zelený stôl a ukážeme vám všetkým, že vaša námaha nebola zbytočná. Dnes tu stojíme a hľadáme slová na záver. Je toho veľmi veľa, čo vám chceme povedať. Za všetko príjmite naše úprimné ďakujeme. Dlho čaká študent na túto chvíľu, aby mu bola pripnutá zelená maturitná skúška. Ubehli dni, mesiace, ťažké hodiny, kým ste dospeli do dnešného dňa. Vaši rodičia s profesormi vám venovali kus života. Všetci vám prajeme, aby ten posledný krok na tejto škole, maturitná skúška, bola mimoriadne úspešná, aby ste na školu vždy v dobrom a s láskou spomínali. Ja vám ďakujem za všetko, čo ste pre školu urobili, za všetky pekné chvíle spolu tu prežite. Úprimná vďaka vašim rodičom za pomoc, za prácu, za vašu výchovu. Na znak, že si vás vážime a berieme vás ako dospelí, spolu, celý pedagogický zbor a vaši milí rodičia, dvíhame čašu a pripijame vám na ďalšie úspechy. Na vaše zdravie. Juvenescus
tutem, nos habebimus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum qualive, vivat membra qualive, sempre sin implore, sempre sin implore.
sledujeme. Myslím, že to vôbec nemusíme vypratať potom. No to musíme jedine tak. Metla je jasná. Takže pozor, začneme znova. No nie tancovať rukou. Pohybová sa to tajšie magej Slovensku. To je pasivita. Nechám to dlhšie. Nie, ešte to si to hráme. Až teraz. Teraz by sa mali jednať. No kto ostal? No. Pravda je pravda. Ale ste si to tu povedali. Výborne, ideme ďalej. Alebo pivo, práve krastené víno. A okrem vína sklané čo? No to, čo doktori operujú. Sebe čreva. Ale nie čreva. Mandle. Slané mandle. A ešte tie prianky. A už víš, tam můžem spát? No, ještě žádný, jak mám, budeme popakovat.
A čo som to chcel? Prišli sme do riečky, sestá. Že by som zavolal kelnerku. No dobre, nechajme slepať 14 sekúnd slovami. Kelner, hej, kelnerka, hej! Ja aj námestskú kelnerku nemôžu dať, to musia takto. Hanička, to nie sú nám 3 poháriky, ale 3 trojchlapové. Tak nám donesú 2 poháriky, ale 3 trojchlapové. Sused, aké sú trojchlapové? Ja aj to vám je také, že 2 pijú a 3 hamuje. Práve mne stará hovorila, že kedy si bolo také víno, čo jeden pil a 2 hamovali. Jaj, ale vaša starka, keď zasadne k vínu, na to neplatí ani suchý zákon. To je fakt. Už aby to bol ten kelner, nie? No čo je? Vedia čo? Kašlíme mi na moju starku a dajme si mi radšej tu na tohto mladého. Vojtich a Jeuško, tak. A minule som vám Susedko čítal v jednom magazíne. Nech stará nedovolí doma čítať? Jaj, Susedko, ale magazín sú noviny. Jaj, ja som myslel, že skladište. A čo čítali to magazíne? Jaj, no čítal som vám, že z 10 Slovákov 9 pijú. A čo robí ten 10, pane Bože? Ten je na protialkoholickom liečbe. Ale no však sa tu Susedko dobre sedí. Ako v OSN. A to je čo za skratku? Organizácia slovenských notorikov. Zlatý spolok. Ani príspevky nežiadajú. Čo žije? Detských prídavkov. Koľko je v tom spolku evidovaných? Evidovaných majú v každom meste, ale... To je divné, že by nás... Že by nás poriadných Slovákov bolo už až toľko? Tak, Susedko, a to nemajú ešte angažovaných tých tajných. Tým ich bude ešte viac. Takých ľudí ja sused nemám rád. Aj moja stará. Na pitvore by vychrastala aj vitriol, ale udržať mi dá niekoľko. Tak, tajných ja veľmi nemám rád. A to si predstavte, že ich ešte aj štát podporuje. Nehovorím. No, zadarmo im postavia miesto družstevných bytov záchytné cimry. A so žandármi sú vám jedna ruka. Keď nejaký člen toho spolku vypije viac ako je povinné, tak ho ešte zadarmo dovezú na tú cimru. Zlatý spolok. A už viacej nič nečítali v tom magazíne? Jaj, no ešte som vám čítal v tom magazíne, že čo človeku najviac škodí, to sú cigarety. Lebo do toho dávajú veľa trikotínu. A do všetkého dávajú silom. Fakt! Normálne všade, kde človek pozrie, všade je silom. No, to ešte aj zuby sú zo silónu. A viete, že ten trikotín, ten berú zubom najviac škodí. Aha. Dá. Tak oni si zuby nechali doma, v poháriku. Ukážu? No jasné, doma. Jaj, ktorá mi nedala ani korunky. A na čo sú im korunky? Už na to víno. Čo chcú ísť?
Ale nie platiť. Ja ich platiť. No to už je iná. Ja ich susedko, vezmi to za mňa. No, čo už máme robiť, no? Tu máme 38 korún. 3,80, 20 korún, dvakrát. Máme 78,80, 3,80 korún, 190 korún. Koľko? 70. Dá. Skúška? Dá. Ďakujem. Ja som to vlastne chcel. No poď, susedko, chceli ste vedieť, čo je to tá viecha. Jaj? No tak teraz to už viem. A je.
počkaj.